Aktuálne sa v kreatívnom centre nachádza niekoľko virtuálnych setov MetaGuest 2. Je to skvelý nástroj na vzdelávanie a najmä vzdelávanie zábavným spôsobom. Na poslednom stretnutí v kreatívnom centre som sa so svojím kamarátom Aďom zahral na pouličných umelcov. Okrem toho sa virtuálna realita stáva čoraz bežnejšia v modernom priemysle. Na čo kreatívne centrum zareagovalo a rozširuje knižnice aplikácií, ktoré si môžeš vyskúšať práve ty. Zaujíma ťa 3D modelovanie, 3D tlač, skenovanie alebo celkovo realizovanie tvojich nekonečných projektov? Myslím, že tu máme niečo pre teba. Toto je môj projekt. Robotická hlava, na ktorom pracujem. Bez pomoci kreatívneho centra v Trenčine by som nebol schopný sám vytvoriť túto robotickú hlavu. Z 3D tlače máš tu mnoho možností, ako sa realizovať od rôznych druhov materiálov a tlačiarní. Určite sa tu nájdeš. FDM technológia alebo 3D tlač není jediná technológia v kreatívnom centre. Príďte teda k nám do kreatívneho centra v Trenčine a s radosťou vás uvítame.